Čaute ľudia, dneska vítam u nového videa, dneska to bude hry DLS 25 a už som na normálnom účte, jak môžete vidieť. A ľudia, nezabudnite like a odber pre pokračovanie z DLS. Dajme tu aspoň 5 lajkov, hej, lebo keď som pozeral na minulé statistiky, tak som klesol, to sa mi vôbec nepáči a preto dávam iba tak málo lajkov, no to je jedno. No, dostal som kouča, psychického, ale mne netreba nič, takže ideme na prvý zápas Udinese, ktoré odohráme doma, odohráme zápas. Dobre, ideme na to Højlund. Ja by som to mohol akože kostíšiť. Alebo vôbec nebudem mať zvu. Teraz Havertz. Nádherná na Højlunda, Højlund. Pane Bože. No, Højlund. Jaj. Teraz Elanga na Højlunda. Jaj, nepadne. Ja dajte fakt like a odbej, lebo môj cieľ je dať 100 odberateľov do konca roka, mám 47 sa mi zdá, takže like a odber prosím. Havertz, nevadí. Udinese, podľa mňa nás potom čaká, neviem kto, dúfam, že nie Liverpool, bo to bude trapas. Teraz som mal veľkú šancu. No to nevadí, že sme nedali, lebo Udinese dáme. Havertz. Højlund. Tyčka! Nie! Kamo! Taká šanca. Nevadí. Ruben. Havertz. Højlund. Gól! Je to tam. 1-0. Højlund skoruje. Tak. Vini. Dobre, Vini. Teraz šanca. Højlund mu tam nabieha. Højlund. Aj. Extrémne tlaky máme. Veľmi sa snažíme, ale nedáme to ten gól tam. Snažíme sa jak. No, Højlund. Je to tam 2-0. Dobre, ja som hovoril, že nedáme, ale dali sme. Čiže dosť dobré. Dúfam, že bude čo najväčší výsledok, aby sme mali čo najväčšie skóre. Bio, taký random z Udinese, pardon. To tak neviem prečítať toto meno. Dobre, toto je, si kokos, ale dobre dal. Dobre, konec. Dobre, to je jedno. Zvyšíme. Ajaj. Toto nebol faul. Kamo, prosky. Toto faul. Toto už nemôže zarácať, dobre. Højlund. No, nebojujú do nich, nebojujú. A to nevadí, pomeruj Silva. Ešte, Vini, pardon, som spletol Højlunda s Viniom. Teda, no, obidva nevedia trafiť bránu. Havertz. Skoro tam padol, skoro. Srokoč.
OK, dobre. Ruben to zachránil. Ale Christensen zase. Dobre, Vini. Vini tvoja. Dobre. A dobre, to sme uklidnili hru aspoň. Ruben. Havertz. Sám Havertz. Jo, na čo som nahrával. Teraz to Liso. Hojlund. A vystredáme toho Rubena za Biseka. Dobre, Havertz. Fúha, ide po mne, hráš to, nedám. Hojlund. Go! Hat-trick! 3-0. Hojlund skóruje. Hojlund? Krásne. Som mohol ešte nahrať. To Liso, to tvoja, to Liso. Nevadí, poď. Dobre. Odkopni ju. Dobre, Vin. Vyhrali sme 3-0 vďaka Hojlundovi. Chceme upgrade štadión. 3800. Také drahé. Toto ešte musíme šetriť. Drahé štadióny. A ja som akurát nechcel, aby proti nám bol Liverpool. Toto bude skúška, či fakt dáme Liverpool. Tak toto bude skúška, kámo. Či dáme Liverpool. Bo akože toto už nie je slabý tým. Pozeraj na to. To není druhá liga. Hojlund, Pinamonti. Asensio, krásne, ježiš. Carson. Hojlund. Nie. To som mohol. Kunde. No, Hojlund. Gól! Je to tam 1-0 nad Liverpoolom. No way. Hojlund, Jebby, Hojlund! Dobre, to bol advantage. Pinamonti, ježiš, ešte Asensio. Kunde. Nie, ešte. Dobre ľudia, ja sa ozvem tak v 70. minúte. OK ľudia, vyhrávame 2-0, musel som pozastaviť hru, lebo mali protiútok. 2-0 pre nás a Liverpool, pretože tu ešte Diogo Jota, ktorý zomrel. Všetci do komentára RIP Diogo Jota. No to je jedno, ale vyhrávame 2-0, čo som hovoril. Pinamonti nedobehne túto šancu. Dobre, máme. A postupujeme v Global Challenge Cupe pravdepodobne. Keď ste videli minulé video, čo sa stalo, tak viete, čo som dostal v 90. minúte gól. To bolo dačo strašné. Že v 90. som dostal gól a na 1-1 a bolo to... Som mal zdvihnutý tlak, už som mal. Ale potom v 120. sme dali mi gól, ten Pinamonti dal gól. Hojlund. Dobre, advantage a máme free kick. Van Dijk fauloval. Vini. Nevadí. Dobre, konec. Áno, ľudia. Konec tohto aj videa, podľa mňa už by som mohol aj ukončiť. Takže, ľudia. Počkaj ešte toto. Dobre. Ľudia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite like, odber a čus.